Záznamy z poľovníckej chaty priniesli niekoľko zaujímavých zistení. Podľa videí mal Fico prekonať COVID, falšovať PCR test a nedodržať karanténu. S generálnym prokurátorom sa mu vraj príliš nedarí komunikovať, no ten mu odkázal, že nemusí byť nervózny pre zmeny v paragrafe 363, čo však Žilinka ale poprel. Z videí má ďalej vyplývať, že Ficovi ukradli 50 000, no on to neohlásil, aby nemusel vysvetľovať, odkiaľ ich má. No a napokon sa mal vyhrážať prezidentke Čaputovej, že skončí horšie ako Kiska. Kým ja k tomuto dačo poviem, tak sa trošku zamyslite, takú dodatočnú otázku dávam, že čo to je horšie ako Kiska, že či vy viete, že čo to je horšie. A k tomuto, čo tu odznelo, úžasnú debatu som mala, nie je to kamarátka, je to naša dobrá známa a prekonala COVID. Tak sme sa o tom rozprávali a ona hovorí, počúvaj, PCR test sa dá sfalšovať? A ja hovorím, no tak vláznišek Fico sfalšoval horšie veci ako PCR test. Nad týmto sa ty trápiš tu a ona, no nie, ale naozaj, lebo však to potom... Že od neho sa mohli nakaziť. Ježišmaria, nakaziť. On nakazil tento národ úplne inak, hovorím. Čo to ty toto riešiš? A zrazu z nej vyliezlo. No ale vieš, prečo sa pýtam, že to ja som mohla mať ten COVID od neho? S takouto tvárou, ako ma vidíte. Tak ja som si myslela, že je pobúrená a ona bola... Nešťastnica pyšná. Ešte, že ona... Daj si pozor, on ešte môže vyhrať. Ale ja k tým ukradnutým peniazom by som povedala, že je taká prúpovitka, že ľahko prišlo, ľahko odišlo. Ale musí sa aj dívať na to, že dnes taký človek, ktorý príde v kravate a s diplomatkou, je oveľa nebezpečnejší a oveľa viac vám ukradne, ako taký človek, ktorý príde v maskačoch a s pištolou v ruke. Takže na tých si treba dávať pozor, čo majú túto. No a ešte ma zaujala taká správa, že predseda SAS si kúpil ranč v Austrálii za 50 000 a približne v tom istom čase ukradli predsedovi Smeru 50 000. Takže mne je tá súvislosť jasná. Ale neberte ma vážne, no, lebo ja som hlúpa. Olga, za 50 000! Olga, ale... Za 50 000 si mohol na ranč kúpiť iba bráničku, tak ti to poviem. Ale odteraz ťa už budeme volať Olga Puaro Feldeková. Úžasné. Čo vyskúmala, no? Ty si sa pýtala, na čo tá prvá tvoja podotázka? Čo to je, že horšie ako Kiska dopadne Čaputová? Že čo to? No ja neviem, podľa mňa akože naráža... neviem, či sa dá skončiť horšie ako to, že človek si po prezidentovaní založí stranu a vstúpi mu tam potom pani... Remišová. To si myslím, že asi sa nedá prekonať, že by tam vstúpil Miňo Mazurek. No, nie, toto... Aby si nebol prekvapený. Ja som k tomuto veľmi nechcel, ale keď sa hovorí o tom horšie, on vlastne skončil veľmi dobre. Na to, že má doživotnú ochránku, auto, penziu a že sa zúčastnil volieb vôbec, áno, ale potom, viete, zúčastniť sa volieb to ako keď si požičiaš peniaze. No musíš zobrať funkciu a vrátiť to tým ľuďom. A on išiel napísať román, čiže bude z neho spisovateľ. Ja si myslím, že on sa nemá zle. Tak čo to znamená horšie? No, to som ja sa veľmi dobre. To dá len horšie skončiť. Možno vlastne ten Fico je... Miernenie horúčky. Ja by som len k tomu, že... Nielenže Fico prekonal COVID, ale ešte aj nedodržal karanténu a ešte je zrejme aj plne zaočkovaný. A zrejme jeden z tých vedľajších účinkov je strata súdnosti, ale najzaujímavejšie na tých videách, neviem, či ste si to všimli, je, že nikto nemá rád Roberta Kaliňáka. Tam to odznelo. Pritom taký sympaťák, že? Aj nikto z nich nemá rád Roberta Kaliňáka a pre neho to musí byť, že hrozné zistenie, že najpopulárnejší zo všetkých Kaliňákov je Erik.